Európe, no, vtedy na semináre, neviem, či to bolo. Jedna baba jednoducho mala taký názor, že bola otázka, prečo by sme chceli vystúpiť z Európskej únie, ako Slovensko a tak. A ona tam nachádzala nejaké vzťahy s Ruskom a jednoducho úplne to tak komplikovala a ten učiteľ tak pozrel na nás, že no máme tu študentov zo Slovenska, nie? Tak akože skúste to vy nejako. A my sme úplne, že čo vôbec to tak nie je. A oni úplne sú takí prekvapení, že aké iné názory máme a vôbec ako im nevadí, keď to je povieme zle, lebo oni sú radi, že môžu si vypočuť názor z ako niekoho iného ako Brita. Čiže učiteľia sú veľmi vďační, keď my rozprávame, ešte nás tak pozbudzujú, lebo ako občas je tam taký ten blog, že rozprávať pred Britmi po anglicky, že nie vždy sa chce, hej. Ale vždy nás ako len podporujú tí učiteľia, že chceme vedieť váš názor a to je super. Takže to bolo asi zo začiatku najťažšie, že prelomiť tú bariéru a začať hovoriť. Stále, ešte je. Ako už sa cítim trošku lepšie aj s tým možno, že... Socializácia všeobecne s britskými ľuďmi je náročnejšia. A hlavne aj z ich hľadiska nevnímajú nás proste tak. Berú nás ináč ako Britov ostatní. Ale zase ja mám zase inú skúsenosť, no ja neviem, ja mám teda strašne veľa Britov kamarátov a boli sme vonku a úplne ma brali medzi seba ešte, že úplne to závisí, stále je to nejaká taká... Keď ťa vidia ako konkurenciu, tak to je problém. Keď ťa berú ako... Táňa. O inom. To záleží. Ja sa mi na hodinách ani nevidno, takže možno ťa ani nepoznajú veľmi, ale... OK. Ako on sa prvý naváčal, vieš. Nebavíme sa o dochádzke, nenahrávaj dochádzka aj personál. Niekedy nevykrývam, nestíham, alebo som zrovna není v Canterbury, takže preto tam nechodím. Ale... Ináč poctivo. Nie, ale celkom to je pravda. To ja sa pripojím k Renemu, že fakt, že Briti oni majú problém na vzťahy so zahraničnými študentmi. A v podstate oni sa cítia byť ako keby, že v niektorých prípadoch, že sebavedomejší, že tak angličtina môj rodný jazyk, však ja nemám s tým problém. Ale potom keď čujem, napríklad ja študujem turizmus a profesor niekedy, keď zdvihne ruku, že no tak to je viacej jazykov okrem angličtiny, on prvý zdvihne, lebo on je zgahaný. A všetci ostatní spolužiaci ako zahambení a zdvihnú možno 4 a 5 ľudia, ktorí sú v podstate z Ruska a z iných krajín, z Nemecka, z Litvy. Zahraniční študenti. No, zahraniční študenti. Tak keď oni sa tak zahambia a vtedy si tak vlastne uvedomia, že aha, že niekedy, keď sa, lebo napríklad zo začiatku niekedy zvykli aspoň nás tak opravovať, ale človeka, keď niekto nikoho opraví, tak nie je problém. Mne sa dostávalo, že keď ma opravili, ja som to brala akože pozitívne, že dobre, no tak si všimol chybu, on tak ma opravil. Ale niektorí to vedia tak povedať, že v podstate človeka to nie, že motivuje, ale skôr demotivuje rozprávať. No ale potom, keď v podstate oni sa uvedomia, že aha, že tí ľudia študujú v cudzom jazyku, plnohodnotne ako my na vysokej škole, že full time a celý osvor bakalársky, takže akože... A ešte robia popri tom? Ešte robia popri tom, lebo väčšina Britov majú tu maintenance loan, takže oni nie sú nutení robiť a keď niekedy prídeme na prednášku s červenými očami, ešte kruhy pod očami a sa pýtajú, že a tebe sa čo stalo, že no tak celý víkend v práci, proste sedieť nad esejou do rána a prísť na prednášku a na seminár, že aha, že jo, I wouldn't do it. My to máme hlavne radi, keď vlastne začnú Briti, že koľko toho máme a jaký ťažký text to máme čítať a si hovoríme, že čo máme povedať my, pre nás je angličtina cudzí jazyk a pre nás je angličtina cudzí jazyk a my to máme čítať, pre nás je to ťažké, hej, akože, no, tak nás to trošku dostane niekedy, že oni sa ťažujú na veci, ktoré sú pre nás dvakrát ťažšie, takže takto. A s tým jazykom, áno, to sa mi stáva aj v robote, že napríklad, ja mám špeciálny problém s akcentom britským, niekedy nerozumiem, čo mi povedia, preto mi to plne jednoduchá veta a nemám rada, keď sa mi začnú smiať, hej, no tak vtedy poviem, že prepáčte, ja nie som z Anglicka, ale snažím sa rozprávať po anglicky a oni tak mi povedia, že ty nie si z Anglicka, tak ale výborne rozprávaš na to, že nie si z Anglicka a koľko si povedal? No 2 mesiace, oni, no tak za 2 mesiace tak rozprávať po anglicky. Ja hovorím, mal si čo, že jasne, že sa učila predtým. Bože, som sa učil 15 rokov predtým, vôbec nehrá žiadnu rolu. A ja mám zase inú skúsenosť, že ja som sa rozprával s Britmi a oni povedali, že mi vôbec nezáleží na tom, ako hovorím s akcentom, alebo akým akcentom hovorím, alebo
alebo aké časy používam, že oni mi rozumejú všetko, že len hovorím, že pre nich je to super skúsenosť, pretože oni akože vyrastali v tom jazyku a stále sa rozprávajú takisto. Čiže mi povedali, že hovorím lepšie ako niektorí Briti, lebo používam úplne iné slova, čo jasné, že nehovorím akože, ale že niekedy oni sa musia zamýšľať nad tým, čo chcem povedať, a nie preto, že by som to povedal zle, ale preto, že oni nie sú zvyknutí na to hovoriť. Proste tak, napríklad, ako my sa učíme nejaké odborné slova a mňa to napadne, tak to použijem a oni, že čo? Aha. A vieš. Sme zistili na tej hodine taliančiny, že sme brali teda gramatiku taliančiny, aby sme nám sa to lepšie chápalo, lebo už sme ovládame gramatiku angličtiny, tak sa nám to lepšie učilo. Ale ona, keď učiteľka povedala, no a toto je teda neurčitok slovesa, a Briti sa opýtali, že čo je neurčitok. No jasne.